Existuje typ počítača, ktorý neráta rýchlejšie, ráta úplne inak ako všetky počítače, ktoré dnes poznáme. A keď bude fungovať naplno, dokáže prelomiť šifrovania, vyliečiť choroby, dokonca zmeniť pohľad na fyziku, ako ju dnes poznáme. Aby sme pochopili, prečo kvantový počítač vôbec vznikol, musíme sa na chvíľu pozrieť na to, ako fungujú tie bežné. Každý klasický počítač, ktorý dnes používame, či už je to mobil, notebook, herný počítač alebo obrovský server, funguje na rovnakom princípe. Základom je bit. Bit je najmenšia jednotka informácie a môže mať len dve hodnoty, 0 alebo 1. Týchto 0 a jednotiek sa skladá úplne všetko. Texty, obrázky, videá, aplikácie, umelá inteligencia, internet. Počítač robí výpočty tak, že tieto bity veľmi rýchlo prepína a kombinuje. A čím má viac tranzistorov a vyšší výkon, tým rýchlejšie to dokáže robiť. Tento princíp nás dostal neuveriteľne ďaleko, ale má jeden zásadný problém. Pri niektorých typoch úloh rastie náročnosť výpočtu exponenciálne. To znamená, že každým ďalším krokom sa počet potrebných výpočtov násobí, nielen zvyšuje. Predstav si to ako také bludisko. Klasický počítač skúša jednu cestu za druhou. Ak je bludisko malé, je to v pohode. Ak je obrovské, môže to trvať roky alebo tisíce rokov. A presne, tu klasické počítače narážajú na strop. Sú problémy, ktoré nevieme vyriešiť rýchlejším hardvérom. Ani keby sme mali najväčší superpočítač na svete. Medzi takéto problémy patrí napríklad presná simulácia správania molekúl, vývoj nových liekov na úrovni jednotlivých atómov, optimalizácia extrémne zložitých systémov alebo lámanie moderného šifrovania. A nie preto, že by sme boli hlúpi, ale preto, že samotná architektúra klasického počítača na to nestačí. A tu prichádza zásadná myšlienka. Čo ak problém nie je v tom, že počítače nie sú dosť rýchle, ale v tom, ako počítajú. Vedci si uvedomili, že príroda sama funguje inak než naše počítače. Na úrovni atómov a častíc neexistuje len jednoduché áno alebo nie. Existujú pravdepodobnosti prekrývajúce sa stavy a správanie, ktoré sa riadi kvantovou fyzikou. A práve odtiaľ vznikla myšlienka kvantového počítača. Kvantový počítač nepoužíva bity, používa kvantové bity, skratene qubity. A tu sa láme všetko, čo poznáme. Zatiaľ, čo klasický bit je buď 0 alebo 1, qubit môže byť v oboch stavoch naraz. Tento jav sa nazýva superpozícia. Neznamená to, že by bol qubit nejaký magický. Znamená to, že na kvantovej úrovni sa stav častice popisuje pravdepodobnosťou. A kvantový počítač túto vlastnosť neobchádza. On ju využíva. Vďaka tomu dokáže spracovávať veľké množstvo možností súčasne. Nie jednu po druhej ako klasický počítač. A teraz dôležitá vec. Kvantový počítač nie je rýchlejší preto, že by mal silnejší procesor. Je silnejší preto, že rieši problémy paralelne v samotnej podstate výpočtu. Nie je to evolúcia klasického počítača, je to úplne iný druh nástroja. A práve preto ho dnes vyvíjajú najväčšie technologické firmy, výskumné centra, univerzity a agentúry ako NASA. Nie preto, že by chceli nahradiť bežné počítače, ale preto, že existujú problémy, ktoré inak jednoducho nevieme vyriešiť. Aby bolo jasné, kvantový počítač nie je rýchlejší preto, že by mal lepší procesor alebo viac pamäte. Je rýchlejší, respektíve schopnejší, preto, že pracuje s úplne inými pravidlami reality. Zatiaľ, čo klasický počítač funguje na logike buď alebo, kvantový počítač funguje na logike pravdepodobnosti. Základom je qubit, ako sme už povedali, qubit môže byť v stave 0 a 1 naraz. Tento stav sa nazýva superpozícia. Ale dôležité je pochopiť, že to nie je chaos ani náhoda. Každý qubit má presne definované pravdepodobnosti, s akými sa nachádza v jednotlivých stavoch. A teraz prichádza zásadný zlom. Keď máš jeden qubit, je to zaujímavé, ale nie je revolučné. Keď máš 2 qubity, situácia sa mení. A keď máš 10, 20 alebo napríklad 100 qubitov, dostávaš sa do sveta, kde klasický počítač nemá šancu držať krok. Prečo? Pretože počet možných stavov nerastie lineárne, ale exponenciálne. 2 qubity dokážu naraz reprezentovať 4 stavy. 3 qubity 8 stavov, 10 qubitov 1024 stavov. A 100 qubitov viac stavov, než dokáže uložiť akýkoľvek klasický počítač na Zemi. A to je len začiatok. Teraz prichádza druhý kľúčový princíp, ktorý robí kvantové počítače tak silnými. Nazýva sa kvantové prepojenie. V
angličtine sa používa slovo entanglement, ale po slovensky ide jednoducho o to, že dva alebo viac qubitov sa správajú ako jeden prepojený systém. To znamená, že stav jedného qubitu okamžite súvisí so stavom druhého. Nie preto, že by si posielali signál, ale preto, že ich stav je opísaný jednou spoločnou rovnicou. Zjednodušene povedané, nemôžeš opísať jeden bez toho, aby si opísal druhý. A teraz si predstav, že takto prepojíš desiatky alebo stovky qubitov. Zrazu nepočítaš s jednotlivými jednotkami, ale s celým prepojeným kvantovým systémom. A presne v tomto systéme prebiehajú výpočty. Kvantový počítač nerobí výpočet krok za krokom. On pripraví systém qubitov do určitého stavu a potom ho nechá vyvinúť sa podľa fyzikálnych zákonov. Inými slovami, kvantový počítač nepočíta silou, počíta tým, že využíva správanie reality samotnej. Ale tu prichádza zásadná brzda. Kvantové stavy sú extrémne citlivé. Stačí teplo, vibrácia alebo elektromagnetický šum, prípadne nejaká interakcia s okolím a qubit stratí svoje kvantové vlastnosti. Tento jav sa nazýva dekoherencia. Keď k nej dôjde, kvantový systém sa zrúti a správa sa ako klasicky. Preto sú kvantové počítače obrovské, drahé, chladené takmer na absolútnu nulu a extrémne náročné na stabilitu. Nie preto, že by sme boli neschopní, ale preto, že pracujeme na hranici toho, čo fyzika vôbec umožňuje. A ešte jedna dôležitá vec, kvantový počítač nie je univerzálny nástroj. Nie je dobrý na hranie hier, prehliadanie internetu, strih videa alebo bežné aplikácie. Na to sú klasické počítače lepšie. Kvantový počítač je špecialista. Je určený na úlohy, kde je potrebné skúmať obrovské množstvo možností naraz, simulovať kvantové systémy alebo hľadať riešenia v extrémne zložitých priestoroch. A práve preto je jeho vývoj taký pomalý, ale zároveň taký dôležitý. Nejde o výkon dnes, ide o schopnosti zajtra. Kvantový počítač nedelí informáciu na jednotku a nulu. Dokáže byť totiž oboje. A práve preto je pre vedcov tak nebezpečne silný. Kvantový počítač nie je silný preto, že by bol rýchlejší v bežnom slova zmysle. Ak by si na ňom chcel spustiť internetový prehliadač alebo zahrať si hru, ako som už spomínal, bol by v tom horší než tvoj mobil. Jeho sila je inde. Kvantový počítač je navrhnutý na riešenie špecifických typov problémov, ktoré sú pre klasické počítače prakticky neriešiteľné, ako sme už vraveli. Nie pomalé, neriešiteľné v rozumnom čase. Prvý veľký príklad je simulácia fyziky a chémie. Keď chceš dnes simulovať správanie molekúl, napríklad ako sa bude správať nový liek v ľudskom tele, narazíš na problém. Molekuly sa riadia kvantovou fyzikou a kvantovú fyziku sa klasické počítače snažia len približne napodobniť. Výsledok? Extrémne nepresné simulácie alebo výpočty, ktoré by trvali roky. Kvantový počítač tu má obrovskú výhodu, pretože funguje na rovnakých fyzikálnych princípoch ako samotné molekuly. To znamená, že ich správanie nesimuluje, on ho v podstate hrá. Preto sa o kvantové počítače extrémne zaujíma farmaceutický priemysel. Nie kvôli sci-fi, ale kvôli liekom, ktoré dnes nevieme navrhnúť. Druhá oblasť je optimalizácia. Predstav si problém, kde máš milióny možností a hľadáš tú najlepšiu. Napríklad, ako efektívne rozložiť dopravu v meste, ako optimalizovať dodávateľské reťazce, ako minimalizovať spotrebu energie v obrovských systémoch. Klasický počítač ide krok po kroku, skúša možnosti jednu za druhou. Kvantový počítač vie pracovať s viacerými možnosťami naraz a hľadať riešenie úplne iným spôsobom. Nie rýchlejším, inteligentnejším. Preto sa o túto technológiu zaujímajú energetické firmy, logistické spoločnosti, veľké priemyselné koncerny. Nie preto, že by bola lacná, ale preto, že správne riešenie môže ušetriť miliardy. Tretia oblasť je strojové učenie a umelá inteligencia. Nie v zmysle ChatGPT na kvantovom počítači. To je marketingový nezmysel, ale v riešení matematických problémov, ktoré stoja v pozadí učenia algoritmov. Niektoré typy výpočtov, ktoré dnes trvajú extrémne dlho, by kvantový počítač vedel spracovať efektívnejšie. Nie všade, nie vždy, ale tam, kde ide o veľké množstvo stavov a kombinácií. A teraz prichádza oblasť, ktorá ľudí najviac desí, a to je šifrovanie. Veľká časť dnešného internetu stojí na tom, že určité matematické úlohy sú pre klasické počítače prakticky neriešiteľné. Napríklad rozklad veľkých čísel na prvočísla. Kvantový počítač by tieto úlohy teoreticky vedel riešiť omnoho efektívnejšie. Nie dnes, nie zajtra, ale princíp tam je. Preto už teraz prebieha vývoj tzv. Postkvantového šifrovania, teda zabezpečenia, ktoré bude odolné aj voči kvantovým počítačom. To je dôležité si uvedomiť, kvantové počítače nie sú hrozba,
ktorá príde nečakane. Svet sa na ne pripravuje roky dopredu. A presne tu vidíš, že nejde o hračku, ide o technológiu, ktorá mení pravidlá hry v konkrétnych oblastiach. Nie všade, nie pre každého, ale tam, kde na tom naozaj záleží. Nie. Kvantové počítače ešte neovládnu svet, ale už dnes robia veci, ktoré bežné počítače nedokážu ani simulovať. Keď sa dnes hovorí o kvantových počítačoch, často vzniká dojem, že ide o hotovú technológiu, ktorá len čaká na zapnutie. Realita je však oveľa triezvejšia. Kvantové počítače zatiaľ nie sú náhradou za klasické počítače, nie sú lacné, nie sú stabilné a rozhodne nie sú pripravené na bežné používanie. Hlavný problém sa volá nestabilita qubitov. Qubit je základná jednotka informácie v kvantovom počítači. Na rozdiel od klasického bitu, ktorý je buď 0 alebo 1, qubit môže existovať v kombinácii oboch stavov. To je presne to, čo mu dáva obrovskú silu, ako sme už spomínali. Zároveň je to jeho najväčšia slabina. Qubity sú extrémne citlivé na okolie, na teplotu, na vibrácie, na elektromagnetický šum, dokonca aj na drobné poruchy z prostredia. Stačí maličký zásah a qubit stratí svoj kvantový stav. Tento jav sa nazýva dekoherencia, čo v preklade znamená, že systém sa rozpadne do klasického správania. Preto sú kvantové počítače dnes uzatvorené v špeciálnych zariadeniach. Pri extrémne nízkych teplotách blízko absolútnej nuly, v prostredí izolovanom od vonkajších vplyvov, to samo o sebe hovorí, že nejde o technológiu, ktorú by si zajtra dal do vrecka. Ďalší problém je chybovosť výpočtov. Kvantové výpočty sú náchylné na chyby. A na rozdiel od klasických počítačov nie je jednoduché tieto chyby opravovať. Existuje síce tzv. Kvantová korekcia chýb, teda metódy, ktoré sa snažia tieto chyby kompenzovať, ale cena je za to vysoká. Na jeden spoľahlivý qubit potrebuješ dnes desiatky až stovky fyzických qubitov. To znamená, že aj keď počuješ o kvantovom počítači so stovkami qubitov, jeho reálny výpočtový výkon je stále veľmi obmedzený. A potom je tu ešte jeden dôležitý bod, a to je software. Programovanie kvantových počítačov je úplne iný svet. Nie je to len o inom jazyku, je to o inom spôsobe myslenia. Algoritmy, ktoré fungujú na kvantových počítačoch, sú veľmi špecifické. Nevieš len prepísať klasický program a očakávať, že bude fungovať lepšie. Preto dnes kvantové počítače používajú hlavne výskumné centra, univerzity, veľké technologické firmy alebo štátne inštitúcie. A teraz prichádza podstatná vec. Toto nie je problém. Toto je normálny stav vývoja prelomovej technológie. Presne takto vyzerali prvé počítače, prvé tranzistory, prvé integrované obvody. Boli veľké, drahé, nespoľahlivé a určené len pre úzku skupinu ľudí. Dnes nosíš výkon 1000-krát väčší vo vrecku. Kvantové počítače sú dnes v bode, kde sa ešte len učíme. Čo je reálne možné, čo je slepá ulička a kde má zmysel investovať energiu. A práve preto sa o ne zaujíma NASA, veľké technologické firmy a aj armády. Nie preto, že by zajtra zmenili svet, ale preto, že o 10 či 20 rokov môžu byť rozhodujúce. Kvantový počítač teda nie je zázrak, nie je hrozba, nie je ani všeliek. Je to nástroj, veľmi špecifický, veľmi náročný, ale potenciálne extrémne silný tam, kde na tom skutočne záleží. A presne s takýmito technológiami sa oplatí byť v obraze. Kvantový počítač nie je hračka pre geekov. Je to technológia, ktorá dokáže zmeniť medicínu, výskum a bezpečnosť internet. Ak sa ti video páčilo a máš rád takýto druh videí, tak určite zanechaj odber a do komentára mi napíš, čo sa ti na videu páčilo najviac.